Chceli ste, aby som porovnal Coca-Colu a Pepsi-Colu, fruktózo-glukózový sirup a cukor. Rozdiel medzi fruktózo-glukózovým sirupom a cukrom je v jeho pomere. Vo fruktózo-glukózovom sirupe je pomer 55:45 a v cukre je pomer glukózy a fruktózy 50:50. Obsah cukru na liter 112 gramov, 70 gramov. WHO doporučuje maximálnu dennú dávku pre dospelého človeka 50 gramov a ideálna dávka je do 25 gramov. Pre deti je to veľa nižšie. Farbivo E150D, E150D. Kyselina fosforečná 603 mg na liter, 570 mg na liter. Maximálna bezpečná dávka je až 4000 mg. S kyselinou fosforečnou sa spája nízke pH a degradácia zubnej skloviny. Tu je 2,5 pH a tu je 2,7. Tu sú ešte umelé sladidlá acesulfanka a sukralóza. Súčasťou sukralózy je sukralóza 6 acetát a vedci v štúdii v roku 2023 identifikovali túto látku ako genotoxickú. Vedci testovali túto látku na ľudskom črevnom tkanive a zistili, že poškodzuje výstelku čreva. Takže za mňa, ako športové si dám radšej Coca-Colu, keďže má vysoký výdaj. Na Pepsi mi vadia tie umelé sladidlá, ale ak nemáte veľký výdaj, tak si nedávajte ani jednu, maximálne jeden pohár. A vám ktorá viac chutí? Coca-Cola alebo Pepsi?